Ahojte, volám sa Martin Hunčár a som šachový tréner. Dnes tu mám pre vás pripravenú čerešničku na torte. Krásnu štúdiu, ktorú neviem, či dokážete vyriešiť. Som si samozrejme istý, že ak by ste boli bieli a chcete to vyhrať akokoľvek, tak to nie je problém, pretože biely má obrovskú prevahu materiálu a dá sa to vyhrať s prehľadom, akýmkoľvek spôsobom. Problém však je, a o to v tejto štúdii ide, že biely má vyhrať tak, že potrebuje dať mat pešiakom. A nemôže pritom vziať žiadneho čierneho pešiaka. Ešte raz, biely na ťahu vyhrá, dá mat, nie samozrejme hneď, bude to trvať a vy musíte nájsť ten spôsob ako, ale tento biely pešiak na poličku G2 sa musí prebiť ku kráľovi a zmatovať ho. A nesmie vziať žiadneho čierneho pešiaka. Takže, ak máte chvíľu čas, zastavte si toto video a skúste dôjsť na to, ako sa to dá spraviť. Takže, ak by samozrejme biely chcel dať jednoducho mat, tak ho dá takýmto spôsobom, ale o to v tejto pozícii nejde. Prvý ťah bieleho je jazdec D7, no a čierny veľa možností naozaj nemá, takže král G7. Zase by samozrejme mohlo prísť dáma krát F6 mat, ale nechceme dať mat dámov, potrebujeme dať mat pešiakom. Takže bielý zahrá veža F8, čierny musí král G6, teraz prichádza ťah jazdec E6. No čo má čierny robiť? Musí zobrať jazdca, dáma dá šach, král musí ísť na G5 a teraz jazdec príde na E5. Znova, čierny nemá na výber, musí zobrať jazdca, bielý v tejto pozícii obetuje ďalšiu svoju figurku, a čierny znova nemá na výber. Musí zobrať ďalšiu ľahkú figurku. Bielý strelec E3 a čierny znova musí zobrať ďalšiu figurku a vidíte, ako sa podarilo odlákať tých čiernych pešiakov z F stĺpca na E stĺpec. Dá sa povedať, že prvú polovicu úlohy máme za sebou, ale ešte na nás čaká odlákanie pešiakov z H stĺpca. A to už ako? Ak chcete, skúste si to zastaviť teraz a skúste vyriešiť aspoň druhú polovicu hádanky. Takže riešenie je, dáma dáva šach na E7, král ide na G6 a teraz král H2. Čo má čierny robiť? No musí sa pohnúť H4 pešiakom na poličko H3. Pozor, biely to nebude brať, ale zahrá G3. Nuž, čierny sa musí posunúť pešiakom, zahrať H4, biely zahrá G4. Znova, čierny je donútený zahrať H5 a biely potiahne pešiaka na G5. Čierny zahrá H6, tu si vloží biely šach dámov, dáma F6 šach, král ide na H7 a biely pešiak matuje na poličku G6. Šach mat. Bielý sa predral, prebil cez hradbu čiernych pešiakov a zvíťazil. Verím, že sa vám to páčilo.